Dobrý deň, zdravím vás a vítam vás u mojho ďalšieho nového výkladu. Dnešný magický deň som sa rozhodla pre vás vytvoriť výklad na 8.8. Je to veľmi podstatný a magický deň, lebo do 11. a 12.8. prechádzame lví branou. To znamená, že naša, tak sa to hovorí, že sa otvára nám, že vesmír sa nám otvoril, zvyšili sa nám energie, a tým pádom sa nám dokážu rýchle plniť naše želania. Ale dávajte si pozor, lebo tak ako sa vám rýchlo splní to, čo chcete, tak sa vám rýchlo môže plniť aj to, čo nechcete. Takže máme navýšené energie, tak naozaj pracujme na tom, čo hlavne chceme. Ak vás môžem doporučiť, tak si spíšte nejaký ten plán, svoj cieľ. Napíšte si ho na papier a potom si ho prečítajte a budete vedieť, že čo naozaj chcete, lebo sa na to budete sústrediť, keď si to budete čítať každý deň. Možno niekedy teraz v tomto období, keď je tá lvia brána, ktorou prechádzame, otvorená, takže sa nám to bude rýchlo zmotňovať. 12.8. máme takisto spln, takže to sú všetko veľmi silné dátumy, preto hovorím, že myslite na to naozaj, na to, čo chcete dosiahnuť. Nemyslite negatívne, nedávajte sa do role obeti, nedávajte sa do zúfalstva, proste navyšujte si stále vibrácie. Ja sa pozriem, čo nám toto obdobie dnešné prináša, aké energie nám prináša dnešný dátum 8.8., na čo sa môžeme tešiť. To bude len taký rýchly výklad. Takže na čo sa môžeme tešiť, čo nám prichádza. Prichádzajú nám veľmi rýchle energie. No, tam mám kartu sila. Veľmi rýchle, silné energie prichádzajú nám do života. A čo vidím, vám prichádzajú do života nové začiatky, nových. Dostávame sa do silnej energie, do nových začiatkov a proste naplnených lásky. Hlavne láska, lebo tu mám 8 eso pohárov. To je tak nádherné. A páža pohárov a sila. Proste to, čo nám prichádza momentálne do života, bude naozaj sila. Veľká sila. Buď už máme to srdiečko natoľko otvorené, že sa nám začnú naozaj želania plniť a budú nám sa tento vesmír nám takto, pozrite sa, bude naplňať náš pohár toho, čo chceme. Či sa týka lásky, alebo práce, alebo hojnosti. Proste to je hojnosť všeobecná. Nemusí to sa týkať len vzťahu. Ale samozrejme, ten, čo si ťala vzťah, prichádzajú silné energie, že si môžeme pritiahnuť v tomto období vytvoriť nový vzťah plný lásky a hojnosti. Pohár, hej. Budeme sa môcť rozhodovať toho, čo chceme, a toho, čo chceme, sa budeme môcť rozhodnúť. Môžeme sa rozhodnúť aj medzi to, aj to, aj to. Budeme mať veľmi veľa možností na výber. Všetky naše poháre sú naplnené. Plné lásky, plné hojnosti, plné. Ale ako hovorím, dávajte si pozor, lebo môže prísť aj to zlé, hej. Lebo tieto poháre nie sú plné len toho, čo chceme, ale môže byť aj toho, čo nechceme. Ale ja vidím, že nám prichádza hlavne výber toho, čo chceme, že budeme naplnení toho tým, čo chceme. A je to, mi padla karta, spravodlivosť. To znamená, že to, čo nám prichádza do života, je to, čo si zaslúžime naozaj. Na čom sme dlho pracovali, o čom sme sa snažili. Takže teraz tie misky váh tej spravodlivosti sa začínajú vyrovnávať.
Takže to, na čo sme, po čom sme dlho túžili, na čom sme pracovali, teraz máme možnosť to získať. Môžeme teraz to získať všetko týmito energiami. Takže aj oblasti lásky, vlastne, hlavne asi oblasti lásky, že nám prichádza spravodlivosť, lebo naozaj prichádzajú veľmi silné energie a proste, že miska váh sa začína vyrovnávať, hej, tá karma sa začína vyrovnávať. Keď nás tam niečo trápilo, to, čo nám odoberalo tú energiu, tak teraz na to začína vyrovnávať. My sa tu dostávame do tej kráľovnej poholy, to znamená, to je žena, ktorá dokáže naozaj si uchopiť svoj život do vlastných rúk, dokáže tvoriť a premieňať to, čo chce, svojou silou a svojou láskou na to, po čom túži, to dokáže aj zhmotniť. Lebo ona má už tú moc, ona má tú palicu, tú kúzelnú palicu v rukách a tým svojim otvoreným srdcom, tým, že už dokáže mať tú srdcovú čakru natoľko otvorenú, že už dokáže tvoriť a predstavovať si a priťahovať si veci do života, ktoré chce. A naozaj jej energia a jej sila je veľmi, veľmi ešte teraz, v tomto období, veľmi umocnená. Že tak sa stávame naozaj tými kúzelníkmi svojho života. Tá frustrácia, ktorá bola ešte v nás, že sme si neverili. Proste tu už potrebujete nechať odísť a proste chytiť sílu do vlastných rúk a už nezamerávať sa na to, čo sa mi v živote stalo. Bolo mi ublížené, nevyšlo mi to. Tento človek mi ublížil, on sa nevrátil alebo odo mňa odišiel. Vy sa už vôbec sa nezaoberajte minulosťou. Vykašlite sa na minulosť, čo sa vám stalo, proste berte to tak, že ničím vám to nepomôže, že by ste sa trápili, ničím. Proste stále sa pozerajte na to, čo chcete dosiahnuť od života. A 10 po minci. To je tak úžasná energie. Eso a po ním 10 minci. Tak, takéto nadherné energie nám idú. To je naozaj zhmotnenie želania v realite. Plné, naplnené všetkým, čo si želáme. Všetkými možnosťami, pre ktoré sa rozhodneme. A keď opustíte túto zúfalú energiu, toho zúfalca, toho, že ja proste ja neviem, ja nechcem, ja neviem, on mi ublížil a ja som teraz... Preto takto, lebo tento daný človek mi to povedal, tento daný človek mi ublížil a ja som v takom postavení. Nie. Vy si uvedomte, že vy stále môžete začať od znova, tvoriť od znova a všetko máte vo vlastných rukách vy. Nie tá minulosť, ale vy teraz v prítomnosti začíname od znova a pozrite sa, to sú stredné karty proste. Toto nám ide do života, táto energia, esom pohárov a 10 minci. Tak na to sa už ja sama teším, naozaj. Naplnenie, šťastie i financie, i láska, všetko, rodina, pohoda. A ešte si budem môcť aj vyberať z toho, čo chcem. Šťastie, radosť, oslavy, stretnutie rodine, oslava rodine, proste... Keď ste sa dlho niekým nevideli, proste je tam šanca, že sa vám ten človek zase ozve a proste je tam naplnenie šťastím. Toto nám prináša tento by... To je úžasné. A máme, sme požehnaní. Sme požehnaní dokonca vesmírom a chránení, že proste len jediná negatívna energia v celom tomto výklade je tá peťka pohárov, ten plač za minulosťou, za to, čo proste vám možno v živote nevyšlo, ale vy toto už proste dávajte od seba preč. Už na to nemyslíte. Vy začnete tvoriť teraz toto. Keď budete naozaj celé to obdobie, ktoré vám hovorím, že teraz je otvorené pre vás, toto sa vám všetko môže rýchle zhmotňovať, pretože tie energie sú teraz zosilnené, veľmi silné.
zdôrazňujem, veľmi silné. A teraz sa nám otvoril celý vesmír, že by nám toto všetko dal. Túto hojnosť, túto radosť, toto šťastie, rodinné, finančné, aj plné lásky. A že karma sa nám začína vyrovnávať, hej. Že to, čo ste vydávala, stále dávala z lásky a niekedy, že sa vám nevracalo naspäť, že teraz sa to začne otočiť a začne sa nám to vracať naspäť do našeho života. Nádherné. Dobre, takže sa ešte pozriem na rady anielov, čo nám chcú touto. No ja si myslím, že nám prichádzajú naozaj splnené želanie a zázraky do života. Odkázať anieli hneď dve karta. Že máte vedieť, že celý vesmír sa spojí, že by ste dostala tu to, po čom túžite, že by vám pomohli, že máte tú ochranu, že ten vyššie ja nad vami stráži a vám podáva pomocnú ruku a že teraz sa jej máte chopiť a naozaj dosiahnete toho, čo chcete. A veľká sila je vo vašich slovách, vo vašich myšlienkach a takto dokážete tvoriť svojimi slovami. Proste slova sú veľmi silné, je veľmi silná energia. To znamená, či hovoríte v dobrom alebo v zlom. Teraz si na to hlavne musíte dávať pozor a hlavne máte odpúšťať. Odpustite hlavne sama sebe, keď máte pocit, že ste si ubližovala, alebo keď vám niekto iný ubližil, proste už teraz musíte ísť do nových energií, úplne čistých energií, že by sa život vám začal meniť na to, na čo sme predurčení. Žiť blahobytie, hojnosti a láske. A tu máme boské vedenie. To je to, čo som vám povedala. To je tak hviezda Sirius. Teraz v tomto období je prepojená Zem so Slnkom a hviezdom Sirium. To obdobie je také magické, lebo sa hovorí, že teraz toto prepojenie týchto troch Zeme, Slnka, Syria, hviezdy, tak nám to prináša naše splnené želania, hej. Takže proste len myslite na to, čo chcete a odovzdajte svoje vedenie, po čom túžite naozaj tomu vyššiemu ja a nebojte sa a vedte, že ste, všetko je správne boské načasované a že ste vedení tam, do takých vecí, že by sa vám to splnilo. A ja vidím, že nám sa splnia naozaj, že zázraky nám idú do života. A sústredte sa hlavne na to, čo chcete v živote. Máte sa sústrediť a pracovať sama na sebe a čo chcete. Ale to je to, čo som vám povedala. Všetko príde správne bosky načasované. Takže ja už sa na to veľmi teším. Budem rada, ak mi dáte spätnú väzbu, ako tento výklad s vami rezonoval, ale ja tento výklad si určite beriem za svoj, môžem povedať, lebo to je úplne, môžem ho nazvať, že je to výklad splnených želaní. A veľmi sa na to už teším. Čo sa týka osobných výkladov, všetko nájdete dole pod videom ohľadom osobných výkladov. Kontakt na mňa, kľudne si mi píšte na mail alebo na WhatsApp a sa dohodneme. Pekný deň vám prajem a nech sa vám plnia vaše sny a ciele.